Dobré ránko. Moje meno je Ľubo a žijem v tejto dodávke už 3 mesiace. A práve cestujem na sviatky domov a zanedlho po sviatkách vlastne hneď. To si nevšimajte, som trošku rozbitý, lebo som pred chvíľou vstal. No a zanedlho vlastne po sviatkách sa chystám do Čiernej Hory na taký road trip s dodávkou. Ja mám prechádzku, som pri Žiline, pri takej vodnej nádrži. Neviem presne, jak sa to volá teraz. Taká ranná prechádzka. No, takže ľudia. Udialo sa toho hodne. Môj život je docela zaujímavý. A zmenil sa prudko do takého príjemného, extrémneho zážitku. Alebo ako by som to nazval. Som septembra, alebo v strede septembra som sa rozhodol, že nechám nájom. Nechám proste ten život za sebou, taký, aký som mal, a idem bývať do auta. Stalo sa a už ubehli 3 mesiace a bývam v aute. Je december, chystám sa domov na sviatky. Momentálne som v Žiline. Včera som vycestoval asi kolo 4. Ale predtým som ráno skoro vstával, 4:30. Takže som cestoval, som došiel len z Boleslavy do Žiliny a prespal som, lebo som bol úplne unavený. Som len do Žiliny a som zaparkoval a točím ten vlog teraz momentálne. Čo by som k tomu ešte povedal? No, žijem 3 mesiace v aute, v tejto dodávke, ktorú som si prerobil na spanie. Odpadlo mi 18 000 za nájom. Takže vrážam to teraz do seba a do auta. Vo voľnej chvíli niekam idem. Niekam proste do zahraničia cestujem. Že to natočím ešte nejaký vlog z Čiernej Hory, cestou do Čiernej Hory. A týmto nekončí. Týmto začínam. Tak čaute. Dobré ránko. Pricestoval som včera zo Slovenska. Bol som na sviatky domov. Momentálne je ráno. Vyspal som sa. Je asi 9 hodín ráno. Auto už je naštartované. Veci usporiadané v aute. A let's go! Zatiaľ sa majte. Ozvem sa neskôr. Čau. Vedení vybíráme na humanitární účely, a to prostřednictvím Už sme na ceste, sme do Bratislavy. Takže dneska bude prvá zastávka v Bratislave. Zastavíme sa tam na chvíľu, beháme po meste a zajtra vyrážame smer Srbsko. Nachádzame sa v Bratislave. Auto som zaparkoval na Vrakovni, dúfam, že bude v pohode, keď prídeme. Ideme trošku do mesta, do centra. Večer prídem ku autu a vyparkujeme na nejaké iné bezpečnejšie miesto, kde prespíme a zajtra vyrážame ďalej na cestu. Zastávka Next stop. Dudvářska.
Śpiewają. To sú múdri ľudia. Kde bola tá synagoga? Allora la pizza. Touch this. Tak, dobré ráno. Práve sme vstali. Sme niekde v Srbsku zaparkovali pri jazierku. A za chvíľku vyrážame ďalej na cestu. Jak to vyzerá, mamku? Samotka, kľud, paráda. Dobré ránko.
Ale je tu zima. Fú. Byla zima. Pohodička, vidíš? Zpátky. Tam jak jsme přijeli. Opět hrabalo, ne? Išli jsme po diaľnici a zrazu, ty vole, takú cestu nám dohodí. To nechápem. Prdel sveta. No. Chvíľku pauza. To sú serpentíny, kopce. Ideme na Čiernu horu a tak to tu vyzerá. Cez takéto kopce. Ale krásny výhľad. Trošku som sa musel natiahnuť, lebo už mám dosť. Tak sme si dali pizzošku v miestnej srbskej pizzerii.
majiteľ alebo ten, neviem kto to bol celkom ústretivý. Rozprával po anglicky, takže som objednal špeciálnu pizzu pre moju priateľku. Oni to podávali, mali tam olivy, neviem čo ešte, rôzne tie prísady, ale objednal som len šunka, syr, lebo ona nie je olivy, nie je rôzne veci, takže som objednal špeciálnu pizzu pre ňu, no. Ale urobili to, no, takže v pohode. A ďalej sa ešte vykecam za chvíľku, len sa najem a porozprávam nejaký príbeh, ktorý bude dosť, si myslím, že zaujímavý a pre mňa je to sklamanie celkom, ale čo sa dá robiť? Takže nemám začať. Udiala sa taká vec včera. Išli sme proste na tú Čiernu horu. Išli sme nejakými serpentinami, proste lesom a tak. Navigácia mi nejak blbla. Proste nemal som tam signál a tak. No. A dal som si vlastne do nastavení, do navigácií najbližšiu benzínku, lebo trebalo tankovať. Tak som zadal najbližšiu benzínku, idem tam a vlastne stala sa taká vec, že my sme išli na hranicu a my už sme boli teoreticky v Čiernej hore. My sme to nejak prešli tými lesami do tej Čiernej hore, do tej Čiernej hory. A tam bola zavora proste, zavora. A ja už teraz, no čo je to, kde sme akože, kde ideme, vieš. No a zrazu tá zavora sa otvorila, tak nás to pustilo, sme šli. Došli sme na hranicu a my sme vlastne došli na hranicu z Čiernej hory naspäť do Srbska. My sme chceli ísť zo Srbska do Čiernej hory a sme išli vlastne naspäť akoby do Srbska. No dobre, takže samozrejme hraničná kontrola, jedno s druhým. A bol tam taký nepríjemný, arogantný pán. Prenadával mi auto, jasné, že? A ja som mal v kanistri vlastne naftu, diesel, 15 litrov. Čo som zistil až potom, že ty môžeš prevážať vlastne 10 litrov. Maximálne. Maximálny objem nafty 10 litrov. No, takže sa na to začepil, proste, že to je problém, zavolal ma do kancelárie, no najprv pasy, normálne, pýtal sa ma, či drogy, cigarety neprednážam a ja, že ne. Prehľadával všetko, pozeral. No a nakoniec vzadu mám ten kanister, tak vyskúšal a že poď so mnou do kancelárii. Tak som išiel s ním do kancelárii, priateľka ostala v aute a on, že vyber všetko, čo máš. A ja, že čo sa stalo? Čo je za problém, ne? Vyber všetko, čo máš pri sebe, tak som mu tam hodil peňaženku, kľúče od auta a som mal len. A on pozeral, a cash? No? Nemáš? Či nemám peniaze? A ja, že len na karte, a tu mám len pri sebe len 50 eur, ne? Tak kúkal na tú peňaženku. Normálne a to. Normálne chcel uplátok odo mňa, hej? Že daj mi peniaze, normálne sa smeje, daj mi peniaze a že prižmúrim oko a ťa pustím. Čo? A ja som bavil do seba debila, ne? A čo, na čo ne? No a to. A nakoniec ma nejak pustil, že choď domov. Domov, do Čiech. Že mám ísť späť do Čiech. A ja som sa s ním snažil ešte dohovoriť, že to ne. Že chcem vlastne len natankovať, že ja som omylom do navigácií, som ho po anglicky hovoril. Do navigácií dal najbližšiu benzínku, lebo potrebujem nutne natankovať a že ja potrebujem späť do Čiernej hory. Že máme tam hotel zabukovaný a to, že idem na výlet. A on, že nie. A dal mi pečiatko, razítko do pasu a že mám ísť domov. A že nemôžem ísť späť. A že nie, domov. Takže chcel som to skúsiť ešte cez druhý hraničný prechod. Niekde inde. Ale tam akože tiež. Proste. Ma to ťahalo po takých nezmyselných zakrutách, ty vole, do kopca, hore kopcom. Si hovorím, ty vole, tak serem na to. Keď už mi tam ten povedal, že aj tak nemôžem, tak sme sa na to vysrali normálne a otočil som sa späť. Celú noc som cestoval, preto natočím až teraz to video, lebo
Celú noc som cestoval. Sme prišli až nejak o 2:30 na hranicu Srbsko-Maďarsku. A šli sme do Maďarska, našiel som najbližšie miesto na prespanie a teraz je ráno. Teraz som sa zobudil a ideme ďalej. Ideme domov do Bratislavy. Tam som zarezervoval hotel. Takže dneska je Silvester, budeme na hoteli v Bratislave. Takže z výletu nič, no ale tak sme sa povozili Srbskom, no. Čo už. Nevadí, ale je to dobrá skúsenosť, no. Už nikdy viac Srbsko neodporúčam. Ja neviem, keď sme išli cez Srbsko, tak v pohode. Ako z Maďarska do Srbska. Aj späť. A na tej Čiernej hore, no, sa to nejak dostrálo, proste nechápem. Čo už? No sa povozili, ideme preč. Nevadí, stalo sa. Takže taká moja skúsenosť. Negatívna trošku. Treba aj trošku negatívne skúsenosti, nielen pozitívne veci, čo vidíte. One life. Takže tak. Krásne nasnežilo. Šamorín, Slovensko. A dneska budeme ubytovaní tu. Hotel Kart Hotel. Som tam rezervoval apartman. No, tak uvidíme, čo to bude. Dvojku spať. Ideme na hotel. Aké to bolo číslo? 236, ne? Máme. Wow. Počkej, tak mám plné ruky, ne? Dajte tam číslo. Otvor to. Mám 236. Počkej, 237. Tu je na šlope. Počkaj. Keď sme tu rovno, tak mám kúpeľňu. Wow. Máme sprchový kult, ja som myslel, že váňu. Na obrázku bola mená, to bola iná izba. Tu máme šálky. Aha. Postele máme ale oddelené, no. No a tu máme telkač. Skrinku. No, pekne nasnežilo. Ty vole, my sme v kasínovom hoteli ubytí. Ešte aj pekný koverček. Sa mi páči. Takže tak, no. Dnešná noc bude tu. Len máme oddelené postele, no. Čo už. Takže tak zatiaľ. Tak ešte ako maličkosť. Máme taký barík. Dostali sme orešky a nejaké vínko. Video bude končiť a majte pekný deň. Ja sa lúčim a vidíme sa ešte.